Zdravím vás. Chcete mať 12 krát rýchlejšie hotovo? Ak áno, tak v tomto krátkom videu sa pozrieme na to, ako je to možné urobiť. Práve teraz sa pozeráme na súbor, v ktorom mám 12 mesiacov rovnako vypísaných. Sú to vlastne mesiace, v ktorých sa zapisujú výdavky. Tieto mesiace sú úplne identické, ako môžete vidieť, ako to jednoducho prepínam. Ako som písal vo svojom článku na blogu, že či môžeme mať hotovo 12 krát rýchlejšie, je to samozrejme možné. A teraz prakticky sa poďme pozrieť, ako na to. V tomto konkrétnom súbore teraz sa pozeráme na mesiac január. Máme jednu chybu. Pozrime sa sem. Tu som sa prepol na koniec riadku a tu vidím, že tuto hore v tomto hornom riadku zelenou označenom mám vlastne dni v mesiaci. Tento konkrétny je vlastne január a tu mám konkrétny deň. A tu nás sa dostalo, že mám 2x31. Tak toto by som teda určite rád opravil. Pozrieme sa na február a vidím, že to tu mám takisto. Dvakrát tu je tá 31. A teda ja už viem, že túto jednu chybu mám na každom tomto na každom tom mesiaci. Takže poďme sa pozrieť. Aj tu je 2x31, to som na mesiaci marec. A keď prejdem na ďalší, áno, to je to isté. V mesiaci apríl zase mám tých 31. Ako si môžete vidieť, je to úplne rovnaké na každom tom mesiaci. Hej? Teraz sa prepneme ešte október, november, december. Vidíte, všade to je rovnako, takže všade mám tých 31. A môžem to urobiť tak, že si budem opravovať každý mesiac zvlášť, ale keďže sme povedali, že 12 krát rýchlejšie, poďme na to. Označíme si napríklad mesiac január. Tu konkrétne vidím, že toto chcem teda opraviť. A teraz ideme robiť všetky mesiace naraz. Takže zatlačím si tlačítko Ctrl, Ctrl a kliknem na február, marec, apríl, máj, jún, júl a takto až po koniec. Ako vidíte, vždy sa nám označujú. A teraz poďme opravovať. Označím tento stĺpec AH, klikol som naň myšou na to tlačítko AH, on sa mi celý vyznačil. Opravím ho tak, že ja ho jednoducho chcem odstrániť. Takže teraz pravou stranou myšky ponúka roletka a dám odstrániť. Jednoduché, odstránené. Teraz keď sa pozriem napríklad, tak vzorce mi zostali, sú v poriadku, ten deň zmizol, ale teraz sme v mesiaci január. Poďme sa pozrieť na mesiac február, áno, marec, apríl, máj, v každom jednom, a poďme sa pozrieť na december a aj v decembri. Každý ten mesiac je už korektne opravený. A týmto jednoduchým spôsobom, poďme sa teda pozrieť naspäť, si môžeme opraviť vždycky, čo potrebujeme. Máme to 12 krát rýchlejšie, je to úplne jednoduché. Na toto isté je možné napríklad takáto vec, keďže stále opravujem 12 mesiacov, potrebujem sem vložiť do tohto riadku medzi riadky 10 a 11, tak tu nás si vložíme, zase som označil, klikol som si na to myškou, označil a dám si, že vložím teraz celý riadok. Klikol som vložiť a pozrite sa, máme to v tom mesiaci január, február, marec, apríl, máj, jún, október, september, vo všetkých. To je úplne úžasná vec. Takže nech sa vám darí, nech vám to pomôže a nech sa vám darí excelovať.